Ahojte, v tomto videu si ukážeme, ako pracovať s novým welcome dashboardom a pribudne to v aktualizácii aj vo vašom Ellipse. Dlho sme sa borili a trápili s tým, ako vizualizovať data z rôznych uhlov pohľadu, z pohľadu recepčného, z pohľadu F&B manažera, marketingového, sales, obchodného manažera a podobne, tak sme dospeli k záveru, že najlepším riešením je vytvoriť customizovateľný dashboard, ktorý pribudol a môžete si ho vlastne každý customizovať podľa seba. A váš setup, ktorý si vlastne nastavujete pod touto ikonkou nastavenia konfigu, sa ukladá a nastavuje priamo pod každým používateľom. Čiže každý používateľ môže mať tento dashboard nastavený a customizovateľný podľa seba. A v rámci tých dashboardov alebo v rámci toho setupu sme pripravili aj také návrhy vhodné pre recepciu, manažéra alebo sales, ale platí, že je tu vlastne takáto grid mapa, do ktorej si vy môžete úplne individuálne a podľa seba vkladať rôzne widgety. A widgety máme 3 verzie. A jedna verzia je štvorcový rozmer 1x1, čiže keď kliknem na jednu bunku, ktorú mám označenú, tak si poviem, že v tejto pozícii chcem mať graf aktuálnych odchodov alebo príchodov. A druhá verzia je dvojitá šírka, čiže keď mám označené dve bunky vedľa seba, tak vám systém ponúka dostupné widgety na dvojitú šírku. Keď mám dve bunky pod sebou, tak vám systém ponúka widgety na dvojitú výšku. Ak kliknem na preddefinovaného manažera alebo recepciu, tak vám tam vlastne ponúkame taký default, ktorý sme si mysleli, že by mohol byť vhodný pre jednotlivé pozície. Ak s tým totožnení nie ste a máte tu aj popis, že pravý klik na myši odoberá vlastne ten widget, čiže ak tam už vidíte nejaký popis, dnešné odchody a nechcem ich tam mať, tak kliknem pravým a ten widget vám z toho nastavenia odíde preč. Ako náhle mám to rozmiestnenie tak, ako chcem, dávam uložiť. Ak to nechcem ukladať, tak jednoducho zatvorím to pop-up okno. Tých widgetov je naozaj veľa. Trošku sme sa s tým vyhrali a doplnili sme aj takú interaktívnu elektronickú knihu odkazov alebo poznámky, ktoré môžete setupovať buď podľa jednotlivých úsekov hotela, čiže iné poznámky môžu mať kolegovia z recepcie, z F&B, z marketingu a potom môžu byť aj také všeobecné knihy odkazov v rámci celého hotela. Čiže keď si ten widget v rámci poznámok vytvárate, tak pri výbere knihy odkazov, poznámky si vyberáte, že či ich vytváram za všetky hotelové úseky alebo len pre nejaký špecifický, že napríklad recepciu. A potom vlastne pracujem s tou poznámkou tak, že jednoduchým pluskom pridávam novú poznámku. Tej poznámke môžete nastavovať prioritu, nadpis a popis. Iba ten popis, vlastne samotný obsah tej poznámky je povinný, takže môžete si ich tu pridávať súradené chronologicky podľa dátumu od najnovšej po staršie a v rámci dátumov sú ešte zoradené aj podľa priorit. A to orámovanie oranžové, červené vlastne značí len tú dôležitosť. Dôležité sú ešte podfarbené ako keby zvýrazňovačom, takže vyhrali sme sa aj s takýmito poznámkami. Existuje widget aj pre dvojitú šírku, aj pre dvojitú výšku v rámci poznámok, čiže keď si označím 2 okienka a pridám si knihu odkazov, tak budete mať ako keby dvojitú šírku a keď tých poznámok už máte viac a budete to intenzívne používať. Ak to naopak nepoužívam, tak v tom konfigu môžem pravým klikom jednoducho tú knihu odkazov z toho widgetu odobrať. Všetky grafy, ktoré sa tu načítavajú, sú aj s popisom, čiže mali by ste vedieť pekne dedukovať, o aké informácie sa jedná. A niektoré sú také jednoduchšie, niektoré sú komplexnejšie. Je tu napríklad aktuálna obsadenosť, štatistiky vyťaženia izieb za aktuálny mesiac. Pre recepciu také vhodné aj aktuálni hostia v hoteli podľa národnosti. Existuje aj widget podľa veku hostí, takže jednoduchým klikom si zistíte aktuálny stav v hoteli. A potom sú tu aj také interaktívnejšie a komplikovanejšie grafy, ktoré ste si možno niekedy museli sledovať a porovnávať aj v rámci reportingu. Tak na jedno načítanie vám systém pekne vizualizuje forecast tržieb na najbližších 10 mesiacov alebo rok a vidíte pekne, kde sa aktuálne nachádzate a kde ste boli minulý rok a či ten vývoj je taký, aký chcete, alebo potrebujete teda vykonať nejaké zmeny.
To sa týka aj obsadenosti, ADR forecastu. Tieto reporty niektoré sa vypočítavajú live, čiže vždycky pri refreshe toho dashboardu sa vám načítavajú aktuálne data. A tie komplikovanejšie pick-upy a náročnejšie na výpočty sa dejú na pozadí. A nastavili sme to aktuálne párkrát do dňa, čiže vždycky aj vidíte, že ku akému dátumu a času boli naposledy prepočítané. Takže keď tu mám napríklad nejaké medziročné porovnania obsadenosti a revenue a tempa predaja, tak toto není úplne prepočítavané live, ale bolo to teda naposledy napočítané počas dňa. Vždycky sa to bude samozrejme v čase aktualizovať. A tie widgety sú rôzneho charakteru. Samozrejme niektoré sú všeobecné a budú sa možno hodiť každému. Niektoré sú také špecifickejšie, napríklad marketing, a používa možno častokrát nejakú analýzu predaja a ktoré dátumy sa mi predávajú, aké mám napríklad konverzie z webbookingu, čiže tu napríklad máme aj konverzný lievik za posledných 30 dní, koľko ľudí prišlo do webbookingového vyhľadávania, koľky vybrali izby a koľky aj tú rezerváciu dokončili. To je priemer za posledných 30 dní. Ak to chcem pozerať napríklad v čase, tak tu máme zase widget, ktorý vám ten konverzný pomer z webbookingu zobrazí aj chronologicky za posledných 30 dní, čiže pekne aj vidíte v čase, ako sa tie konverzie hýbali a vyvíjali. A veľmi dôležitý zaujímavý pohľad je na vyhľadávané termíny na najbližších 365 dní, ktoré termíny ľudia vyhľadávali vo vašom webbookingu, vám môže indikovať pekne, že kde majú ľudia už predbežné záujmy o pobyt, kde si pozerajú ceny a môžete na to vlastne pružne reagovať. A nie všetky widgety budete používať vo všetkých prevádzkach. Možno, že ste menší penzión ubytovateľ, ktorý vôbec nepoužíva kongresový modul. Jednoduchým spôsobom si ten widget odstraníte a dáte preč zo svojho dashboardu a nebude sa vám zobrazovať. A keď používate služby, wellness, nejaké vstupy a doplnkových miestností, sauna a podobne, tak vám bude možno nápomocný aj štatistika poskytnutých služieb za dnes. Keď to nepoužívate, tak si to jednoduchým spôsobom idete dať preč. A aby to bolo trošku interaktívnejšie, tak sme tam doplnili aj taký widget galerie, čiže môžete si tam dávať aj nejaké obrázky. Jednoduchým spôsobom vyberáte typ galerie, môžete si tam pridávať vyslovene nejaké PowerPointové slajdy alebo čokoľvek. Tu je na ukážku taký jednoduchý slajd s obrázkami. Taký podobný motivačný je aj takýto widget na citáty. Môžete si to využiť aj v rámci nejakých svojich odkazov, čiže ak tam chcete zadať kolegom proste nejaký odkaz, môžete si tam zadať nejaký vlastný citát. Keď si vyberiete nejaký motivačný, tak sa tam vlastne zobrazuje motivačný alebo sa v takom karuseli točia viaceré motivačné citáty. To len tak na spestrenie. A je tých widgetov veľa, je ich okolo 40, takže určite si nájdete tie svoje, ktoré budete používať. Tí z vás, ktorí napríklad používajú aj taskovací systém, tak je super si zobraziť a vizualizovať aj moje úlohy, ktoré mám otvorené, dokončené a prípadne si rovno zobraziť aj zoznam tých aktuálnych úloh a pripomienok, čiže pekne tu vidím aj chronologicky podľa dôležitosti moje tasky a je to interaktívne, čiže klikom na tú úlohu a môžem si doplniť poznámku a označiť tú úlohu ako dokončenú. Takže viacero z tých dashboardov je takých interaktívnych. A niektoré sú také praktické, napríklad stav pokladne recepcie a pekne vidím, koľko by som mal mať hotovosti, viem si urobiť medziu závierku terminálov, či mi sedia obraty na kartách po odchodoch a podobne, čiže naozaj si prídete určite na svoje. Tí, čo používate predaj darčekových poukazov alebo vstupeniek, je tu aj pekná štatistika predajov darčekových poukazov aj s medziročným porovnaním, čiže čo sa vám predávalo minulý rok, v akých obratoch, čo predávate tento rok. Ak predávam vstupenky, tak podobne aj v rámci vstupeniek. Ak si chcem vizualizovať len celkovú popularitu za posledné obdobie, tak je tu taký widget zase, že za posledných 6 mesiacov, ktoré darčekové poukazy sa mi predali. Ak používam aj gastročasť a F&B, určite budú pre mňa zaujímavé aj takéto widgety v rámci nákladovosti, napríklad za raňajky, za večere, food cost v čase, čiže za posledných 30 dní tu mám pekný graf a ako sa vyvíja food cost za raňajky, aké mám priemerné náklady na jedného hostia, čiže ako náhle mi gastro F&B úsek doplní novú výdajku za raňajky a hneď to vidím v prehľadnom dashboarde.
Za predaje na kasách sme doplňali aj marže podľa kategórií, čiže ten systém vám automaticky hneď za posledných 30 dní prekalkuluje vaše marže na jednotlivých kategóriách kás, čiže aké som mal marže na predjedlách, na polievkách, hlavných jedlách, aj kde mi tie marže napríklad padajú tam, kde už nechcem, takže vás to pekne upozorní v reálnom čase. A môžem si vytiahnuť aj widget ziskovosti produktov, čiže ktoré položky v rámci kás sa mi predávajú viac, na ktorých sa rábam dobre, alebo naopak z bottom lineu, ktoré produkty sú pre mňa najmenej ziskové, prípadne ma dostávajú až vlastne do straty, alebo sa mi stalo, že tá predajná cena je nastavená zle a mám vyššie náklady ako predaj, čo samozrejme nechcem, takže a vás to pekne systém v reálnom čase bude na to upozorňovať. A veľmi zaujímavé sú také medziročné porovnania toho tempa predaja aj z pohľadu produktov, čiže či sa mi predávajú pobytové balíky alebo rejty, aké pobytové balíky sa mi predávali minulý rok o takomto čase, čo sa mi predáva tento rok, aká je medziročná zmena, a aj z pohľadu obsadenosti, aj z pohľadu revenue, aj z pohľadu vlastne toho produktového portfólia. Takže jedným takýmto komplexným dashboardom, ktorý sa pekne načítava v podstate na také postupné načítanie a sa vám natiahnu jednotlivé grafy a pekne postupne, ako ich máte vlastne v tom widgete zobrazené. Ak teda chcem úpravu, klikám na tlačítko nastaviť a odoberám widget pravým klikom alebo jednotlivými klikmi vlastne potom vyberám z dostupných widgetov. Tie, ktoré už máte použité v dashboarde, sú vizualizované takou prehľadnosťou, čiže vidím ich tak slabo. Pardon. Tie, ktoré ešte môžem alebo nemám nastavené v rámci toho widgetu, tak jednoduchým klikom pridávam. A budeme vďační aj za spätnú väzbu, čiže ak by ste nám chceli dať nejaký feedback k tým widgetom alebo dať nejaký námet na nové widgety, tak nám to kľudne v rámci tohto batonu na spodku môžete poslať. Budeme radi, ako budete aj aktívne využívať a pomôže vám k takom prehľade o celej prevádzke hotela.